Jednej mrazivej noci v roku 1942 sa obloha nad Billundom sfarbila do červena. Stačilo pár minút a všetko, na čom Ole Kirk Christiansen roky drel, bolo zničené. V jeho továrni vypukol ničivý požiar. Oheň sa šíril neovládateľnou silou a v priebehu okamihu pohltil nielen stroje, ale aj tisíce hotových hračiek, ktoré mali firme zabezpečiť prežitie. Pre rodinnú firmu to bola totálna katastrofa. Ole stál pred tlejúcimi troskami a sledoval, ako sa roky jeho poctivej práce menia na popol. Všetko, čo vybudoval, bolo zrazu preč. Scéna, ktorá by väčšinu podnikateľov definitívne položila na kolená. Ole však nebol ako väčšina podnikateľov. Kým sa dym ešte vznášal nad mestom, on už v hlave kreslil nové plány. Namiesto toho, aby sa vzdal, postavil továreň znova a tentoraz ešte väčšiu a modernejšiu. Sledujte ikony podnikania. Celý príbeh Oleho Kirka Christiansena, zakladateľa značky LEGO, nájdete vo videoforme na našom YouTube kanáli alebo si ho môžete vypočuť ako podcast na Spotify. Link nájdete v našom bio.